keď sa mýval, neumýval. V jedno hnisté ráno sa po lunaparku v Alabame potúval zvláštny huňatý tvor. Pripomínal jazveca kríženého so psíkom, ale nebol to nik iný, ako mýval Frank. Jeho oči mali tvar malých guľatých gombíkov, cez ktoré sa ťahal čierny pás. Vyzeral ako agent na tajnej misii. A on v utajení naozaj bol. Do lunaparku prišiel zo susedného lesíka. Predtým každý večer sedel v korunách stromov a zatajene pozeral na blikajúce svetlá kolotočov a húsenkových dráh. Priťahovalo ho to ako magnet. Raz, keď všetci mývali zaspali, zodvihol svoj pruhovaný chvostík a potichu utiekol preč. Zastavil sa až pred plotom lunaparku. Ten je ale vysoký, povedal, keď ho uvidel. Pevne do múru zaťal svoje pazúriky a hop, a už bol na druhej strane. Nebolo to vôbec ťažké, veď bol trénovaný lezec. Zoskočil na všetky 4 labky a oči sa mu rozžiarili. To je nádhera, žasol uprostred lunaparku. Ako prvý ho zaujal reťazkový kolotoč. Rýchlo k nemu pribehol, usadil sa na voľnú sedačku a počkal, kým sa roztočí. Najskôr bolo krútenie veľmi pomalé a Frank mohol pozerať z výšky na celý svet. Páčilo sa mu, keď kolotoč začal zrýchľovať. Ja letím! Kričal od radosti. Nafúkovalo mu líca, srdc na hlave sa mu ježila a labkami mával všetkým, čo stáli dolu na zemi. Pozerajte sem hore, tu som a letím! Bastal sa celý nadšený. Po pár rýchlych otočkách zrazu zacítil, že niečo nie je v poriadku. Brúško mu lietalo sem a tam. Mal pocit, že všetko, čo zjedol, o chvíľu vyletí von. Svoje labky pritlačil na ústa a dúfal, že všetko rýchlo skončí. No nestalo sa tak. Kolotoč sa krútil rýchlejšie a rýchlejšie. Ľudia sa zmenšovali a stromy sa mihotali tak, že vyzerali ako tenké blikajúce čiarky. Jeho oči sa z toho všetkého mohli zblázniť. Krútili sa ako také špirály v galaxii. Myslel, že je to jeho koniec. Našťastie po chvíli kolotoč spomalil a Frank mohol vystúpiť. Alebo lepšie povedané, mohol sa odplaziť. Bolo mu tak zle. Celý deň sa už na žiadny kolotoč ani len nepozrel. Ležal za veľkým kríkom a bol rád, že je na pevnej zemi. Večer sa Frankovi opäť začalo ozývať brúško. Vrzgalo v ňom, ako by niekto otváral staré dvere. Dialo sa mu to vždy, keď bol veľmi hladný. Vedel, že keď sa nenaje, tak nezaspí. Rozhodol sa, že pôjde medzi stánky a zožne niečo pod zub. Pripravil sa na tajný útok a tichúčko sa odplazil vpred. Vybral si stánok, kde robili cukrovú vatu. Ešte nikdy predtým ju nejedol, ale už zďaleka mu jej vôňa šteklila nos. Wow. Počkal, kým cukrovú vatu natočia a
hneď ju z pultu uchmatol. Zbiehali sa mu slinky a keď už chcel do nej zahryznúť, spomenul si, že je medvedík čistotný a oni si predsa jedlo vždy umývajú. Rozhliadol sa a našiel malú fontánku, kde bola voda. Rýchlo do nej vložil cukrovú vatu, nech sa umýje. Čo sa stalo? Kde mám cukrovú vatu? Začudoval sa, keď zistil, že mu zostala iba holá palička. Márne si obzeral dookola. Po cukrovej vate nebolo ani stopy. Frank bol nahnevaný a sľúbil si, že odteraz jedlo a ani seba umývať nebude. Ako sľúbil, tak aj urobil. Celú noc sa napchával dobrotami zo stánkov. Vôbec mu nevadilo, že jeho labky sú ufúľané z behania po zemi a jedlo, ktoré našiel, sa predtým povaľovalo v zaprášených poličkách. Na čistotu ani len nepomyslel. Bol rád, že sa poriadne najedol. Vrátil sa do svojej skrýše a spokojne zaspal. Au, to bolí! Ozývalo sa ráno spoza kríka. Au, moje brúško! Stonal nahlas zmýval Frank. Gúľal sa po zemi a dúfal, že mu niekto pomôže. Priletela k nemu straka. Čo sa tu zvíjaš ako húsenica? Si normálny? Pomôž mi, straka moja zlatá. Veľmi ma brúško bolí. Prosíkal Frank a pokračoval. Včera som bol veľmi nezodpovedný a vôbec som si labky neumýval. A jedlo som jedol špinavé. Teraz veľmi trpím. Au! Straka pokrútila hlavou. Nechápala, prečo to urobil. Pomôcť mu však nevedela. Odletela do susedného lesa a začala posmešne rozkrikovať. V lunaparku je hlúpy mýval, čo si jedlo neumýval. Kričí, stoná, pomoc volá. Opakovala to dokola. Jej krik započuli Frankovi rodičia. Už dávno si všimli, že nemajú doma svojho synčeka. Márne ho hľadali celú noc. Vďaka strake sa dozvedeli, že je v lunaparku a tak mu utekali na pomoc. Našli ho s boľavým brúškom, ukrytého za kríkom. Odniesli ho rýchlo domov a začali liečiť bylinkami. Trvalo niekoľko dní, kým Frank vyšiel zo svojej izbičky. Bol rád, že je opäť doma, živý a zdravý. Podišiel k rodičom, postavil sa vzpriamene na zadné labky a povedal: Mama, ocko, ja už budem navždy čistotný. Rodičia sa na seba usmiali, pretože vedeli, že to myslí vážne. Vrúcne sa všetci objali a spoločne si zaspievali mývalovskú pesničku. Ja som mýval medvedík, čistotný som